Pre lepší audio zážitok si určite odporúčam zobrať slúchadlá. Sluchová ilúzia je falošné vnímanie skutočného zvuku alebo vonkajšieho podnetu. Toto vnímanie je ekvivalentom optickej ilúzie. Poslucháč počuje zvuky, ktoré nie sú prítomné, alebo zvuky, ktoré by nemali byť možné vzhľadom na okolnosti ich vzniku. Ako prvú zvukovú ilúziu tu máme toto pohyblivé gifko. Skúste sa na neho na chvíľu pozerať bez zvuku. Tento obrázok nevydáva žiaden zvuk, no napriek tomu až 70% ľudí tvrdí, že ho počuje. Ako to je možné? Pohyblivé obrázky, inak nazývané aj gify, sa stali fenoménom posledných rokov. Tento raz však okolo jedného vznikla veľká dilema. Doktorka Lisa de Bruynová z Univerzity v Glasgow zistila, že až 70% ľudí počuje pri pozeraní tohto obrázku dunivý zvuk. Ak ste vy jedným z nich, ktorí počujete dunenie, nejde o nič výnimočné a môže za to tzv. McGargo efekt. Zjednodušene povedané, ide o to, že ľudské zmysly vnímajú svet komplexne a tak aj takáto jednoduchá vizuálna simulácia dokáže v mozgu vyvolať dostatočnú asociáciu na to, aby sme niekde v hlave začuli dunivý zvuk. Spravíme si tu teda vlastnú anketu, aby môžete zahlasovať, či ste nejaké dunenie počuli alebo nie. Ja osobne som zreteľný zvuk nepočula, ale vytváralo to v mojom mozgu akési spomínané dunenie. Ilúzii dochádza, keď je jeden zo zvukov spárovaný s vizuálom iného a to vedie k vnímaniu tretieho. Ak človek dostáva sluchové informácie nízkej kvality a vizuálne informácie dobrej kvality, môže pravdepodobne dojsť k tomuto efektu. Na tomto príklade uvidíte, ako to celé vyzerá v praxi. Par, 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 par. Možno si pamätáte, že na internete v roku 2018 bol veľký boom s týmito dvomi slovami. Ale čo to vlastne je? Je to zvuková ilúzia opakovania slovíčok a zvukov na pozadí. V krátkom zvukom zázname 53% z pol milióna ľudí v prieskume na Twitteri odpovedalo, že začuli muža, ktorý povedal slovo Laurel. Zatiaľ čo 47% uviedlo, že počulo hlas, ktorý vyslovil meno Jenny. This audio clip is splitting the internet. I heard both. I heard a Jenny and I heard a Laurel. I hear Laurel. I hear Yanni. Who hears Yanni? What the heck? Analýza potvrdila, že v kombinovanom zázname sú prítomné obe skupiny zvukov, ale niektorí ľudia sa zameriavajú na zvuky s vyššou frekvenciou v časti Yanni a zdá sa, že nepočujú nižšie zvuky slova Laurel. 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 Keď sa zvukový klip spomalí na nižšie frekvencie, slovo Jenny začalo počuť viac poslucháčov, zatiaľ čo rýchlejšie prehrávanie spôsobilo, že počuli Laurel. Laurel, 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 Laurel. Laurel. A aké slovo počujete vy? Môžete zahlasovať tu nahore v ankete alebo dolu v komentároch.